znovu challenge, tentokrát to bude Battle Royale ako vždycky. Tentokrát. Ale dneska to bude niečo prekvapivé. Ako ste už z názvu mohli vyčítať, ideme hrať. Ideme skúsiť Skybase. Prvýkrát idem Skybasovať a v soličkách. Skybase sola sa rovná. Ale ja som tu na to, aby som to skúsil a preto práve to idem skúsiť. Lebo som plný, ja neviem, plný mozgoporov. Ja mám poruchu v mozgu. A robím proste Skybase-ka v Battle Royale. To je slova. Teda ja som takže asi tak, neviem prečo som padol sem, lebo ona je tam aj ale tak však vidíš. Jau! Dobre, však ja už som dead, dobre, nevadí. No dobre, tak pokus číslo 2 a musím zmeniť taktiku. Lebo ja keby, musím zmeniť taktiku, musím padať na safe spot, kde je veľa matra. Takže ja som premýšľal takto sem, lebo keď vidíte, tu je veľa stromov. A ešte druhá taktika, že čo je najmenej viditeľný materiál vonku. Za mňa to je železo, lebo je najviac modré. Je také domodrá, je to také šeliaké. A podľa mňa železo je najviac, no lenže železo sa najťažšie získava. Takže tu Skybase proste urobíme z dreva, železa a takže padáme niekde sem, aby sme mali poriadne matro. Odtud nejde, ide o materiál. Odtud vôbec nejde. A ako vidíte, tu je veľa stromov. Tu na takto, len dúfam, že tu nikto nebude padať ako dobre, že tu dáme. A potom pôjdem takto, z tejto strechy, keď sa tam dostanem, keď sa oni tam vyfajtia, tak stavať pôjdem Skybase-kovať. Takže super, tu nie je ani jedna cestka, ale je ma trocha. Hovoril som, že záleží na tom, no ale tu páda typek. Dobre, 144, ale už 220, tie stromy dávajú najviac. Tu za chvíľku dobre. Tu je ešte kopár stromov. 500. Ešte tak tento. Jeden. Dobre, máme 500, teraz ešte kameň. Robil, ja neviem, ale aspoň z neho padlo matro, to bol podľa mňa bot. Tak ja neviem, asi môžeme sa začať Skybase-kovať, ale niekde tu nás zase, alebo ešte tam pôjdem. Ešte tam idem na hento a potom idem na Skybase-kovať. Aby som získal nejaký loot, ešte nejaké striker AR, alebo keď ste si všimli na videách, tak to je moje obľúbené AR-ko, striker AR. No dobre, ako aj suppressed assault rifle je dobrá. Scar v podstate suppressnutý. Dobre, tak akože ja si myslím, že môžeme začať Skybase.
92 metrov. 93, 94, 95, 96. Tak na 140 by som začal už ísť rovno. Paráda, to čo som zrobil ako, to čo bolo? OK, dobre. Dobre, to je jedno. Tak asi ďalšia hra. Dobre, takže pokus číslo 2. Takže dúfam, že to akože teraz už vyjde, lebo to bola taká debilná ona, že sa to ani nedá popísať. A keď v mojich videách počujete aplikáciu klávesnicu, tak to je moja klávesnica. A budem robiť aj challenge, že budem hrať na kancelárskej klávesnici Fortnite a musím dať aspoň 8 kg. Takže to som vám tak oznámil dopredu už. Takže ja neviem, kde teraz spadne. Sem. Takto sem to bude podľa mňa safe spot. Aj keď nie, tam sú takto. Tam nie je map. Viete, že to bude. Neviem, kde padne. Kde padne? Kde padne? Tam padne? Nehovor, že tu nás sú lode. Ty nehovor, že tu sú funkčné lode. Nehovor, že oni nám pridali lode naspäť. Nie, nedajú sa riadiť, škoda. Ako je tu Amobox. Boj. Poď. OK. Pokus číslo 3. OK, paráda, takže pokus číslo 3. Dúfam, že teraz nepadnem na takých prostých spot. Lebo ja som fakt akože netušil, že... A ešte vyskúšame. Ja vyskúšam mimo kamery. Neviem, či vám to chcem ukazovať, ale je taký spôsob do Road to Unreal, ale ja vám to aspoň ukážem. Nejako, že toto video, proste tak Pane Bože, zás! Show and I hop in it. I got me a
máme tu asi tú najlepšiu kombináciu, čo je Smoothie a Blinky Fishy, takže teraz iba... Box. Ejo. Tu je. Genda, Shenga, Tenga, Senga, boxe. No, dobre. Tak. No a už by sme akože mohli skybaseovať tu na takto stádial, si myslím. Lebo ako toto video je o skybase a ja neskybasekujem, iba killujem. No jeden farmárku som zatiaľ iba zabil. Takže asi tak. A ja mám ísť do toho, do tej túry. Zatiaľ all good, a keď tak mám shockwave, takže ja sa ešte stíhnem shockwave. A asi idem dozadu. Paráda, mne nevychádza mata. Okej. Dobre, dúfam, že dajaký ako typkov ešte stretnem. A tá infantry je podľa mňa najlepšia na to. To nie je Peter Griffin. Jo, Peter Griffin. Peter Griffin. Snaží podkopávať. Aj keď podkopáva. Aké milé prekvapenie. Mr. Blasty. Dobre, beriem si. Dobre, zabijem toho Peter Griffina a video skončí. Alebo viete čo? Zabijem toho typka, čo je kde. Je tu? Dám teraz mini challenge, že ho musím zabiť Mr. Blasty. To úplne dávam Mr. Blasty extra. Avo dobre. Nie. A tu je. Tak. Peter Griffin!
chalani, dúfam, že sa vám video páčilo a